Nazdar. V prvom rade by som rád poďakoval Tomášovi Steklovi za nomináciu. Bolo to veľmi milé, ale bohužiaľ vás budem ignorovať. Totižto ja už týmto alkoholom vôbec, ale vôbec neholdujem. Namiesto toho teraz po tomto príjemnom tréningu, čo som mal vo fitku, si naložím radšej dobrého protiáčiku. A vás pozvem na basu protiáčiku po dobrom tréningu. No a co do piči, tak toto nie, to nejaký Copperfield, Stekla tu pričaroval dáky pohár, dajme to do riti niekam. Musím nájsť niekde ten proteín, počkajte. Našťastie to neodčaroval moc ďaleko. Dobre, späť k téme, to sa ti aj tak nepodarí, môžeš čarovať koľko chceš, koľko som mi tam dal, 4, 5, 6, 7, 8 nožiček proteínu. Teraz pekne zavrieme, pomiešame. No a namiesto basy pivka budete mať basu protiačiku po dobrom tréningu, chlapci moji. Hop, čip, čip, rip. Ci boha, to ten Stekla čaruje. No a však keď ich nemôžeš poraziť, tak sa pridaj, nie? Snad to tréner Pali neuvidí. Tak na X. Myslím si, že teraz mi ten protek chutiť nebude. No, ďalej nominujeme niekoho. To si mohol premyslieť predtým. Martina Štepanoviča z tej halúze, Jana Kuruca, Martina Baraňáka. Dobre, díky, vidíme sa na budúce.